Vítajte pri novom videu. Dneska budeme hrať Brookhaven. Ak vy si chcete zahrať tu, volá sa stavať dom, môžeš tam aj strieľať, ale nevieš nikoho zabiť. Tak, ak je môj Instagram, tak to môj YouTube kanál. Odkaz medzi. To je také. Ja máte aj zámok dokonca svoj. Už tu vám môžu aj ľudia chodiť. Čiže zamkínajte si domy, to je ako keby hra. No ja som si vytvoril takýto obchodový dom. Číne obchod. Som si vytvoril takýto poschodový dom. Má 3 poschodia. Ja mám také nervy, ich chce zabiť. Mara, nečudujte sa, asi mám peklisky. Si viete ešte aj v tejto hre zmeniť skina, viete sa hrať, že ste rodičia. Viete sa hrať, že ste rodičia a v každom dome je jeden tento počítač. Toto je moje posledné videjko v tomto roku. Na nový rok budem už natáčať aj Fortnite, len som zistil, že mi klesajú na Fortnite veľmi FPS-ka. Mám tam medzi 5 FPS-kami. Tak buď úložisko, už včera som videl, že keď som sami urobil Fortnite, že už mal som málo priestorov v úložiska. Bude to problém, že mám málo priestorov v úložisku, alebo ja neviem, alebo že mám pomalý počítač. A že vraj FPS-ka sú aj v tom. FPS-ka sú aj v tom, že vraj dobre, že je obrazovka, čím je obrazovka väčšia, tak tým máte viac FPS-ok. Ak kúkate takého youtuberov, napíšte do komentárov, ktorých youtuberov kúkate, ktorí streamujú. No, hrajú Fortnite a prepáčte, že hrám Roblox. Teraz vidím, že takto je komentár, ktorí nemajú radi Roblox. No, ja Roblox mám rád, ale mám rád aj Fortnite, aj také, ja mám rád proste všetky hry. Hororovky mi veľmi tak dáko, lebo mám 11 rokov. Kto by nemal rád hororovky v 11 rokoch? Napíšte mi do komentárov, kto má rád hororovky v 11 rokov. Už je rád. Dobre. Tak. Poznáte, že YouTube pre deti. Volá sa to po anglicky YouTube Kids.
Po anglicky sa to volá YouTube Kids. Dobre. Ja používam klasický YouTube, to by som bol brázni. To sa nedá cez detský YouTube. To veľa ľudí musí používať normálni YouTuberi. No ja som YouTuber, ale zatiaľ taký malý, lebo som pred 2 mesiacmi začal. Už neviem, či to je 2 mesiace, 3 možno. No, začínajúci YouTuberi veľmi nevedia toto. Ešte dobre, ale ja toto nestrihám videá zatiaľ, ale natáčam ich tak, že budú krátke. Tak. Ich tak natáčam. Tak ideme si skúsiť zajazdiť a potom možno budeme končiť. Také stanty ešte ideme dať, nie? Ešte také stanty ideme urobiť. Vy to môžete odomkývať cez tú zámku, čo je na dverách, ale kebyže nebojte sa, kebyže tam prídu neznámi ľudia, ktorí nemajú tento dom, tak vy máte doma a môžete dať ľuďom kľúč. Takže ideme také stanty ešte rýchlo robiť. Dobre. Môžete aj skateboard, ak chcete mať. No. Tak. Pekné mesto tu je. Som ešte nikdy nebol, tak poďme preskúmať ešte to mesto. Tak. Kúsok. No poďme. A ľudia, že čím sa vy pohybujete? No, ja sa pohybujem VASD v každej hre, ale teraz sa pohybujem. Dá sa VASD a šípkami sa dá ešte pohybovať. Kto sa pohybuje akým spôsobom? Lebo VASD je klasické pohybovanie, ak by ste chceli. Je to teda kafe. Aj zberám ešte aj sesterníci, môžete dať odber. To určite na YouTube. Toto neviem čo.